Marička, vieš, čo majú zelené potraviny a Tatry spoločné? Zelenú farbu? Áno, aj to. Príroda nám totiž to dáva všetko to, čo naše telo potrebuje, len my sme na to zabudli. Na túre potrebujeme energiu, ale nie ťažký žalúdok. Tak ťa poprosím, Marička, nalej nám z toho zeleného nápoja. Veľmi rada, Renátka. Ja som ho zohriala do 40 stupňov, aby si zachoval všetky živiny a zabudla som pridať do ňoho trošku škorice, aby nás to aj zahrialo. Výborne. V horách sa lepšie dýcha a my chceme, aby sa lepšie dýchalo aj našim bunkám. Že je to tak? Áno. Tak na zdravíčko. Na zdravíčko. A na krásne Vianoce. Áno, ktoré Zelené. sa blížia. A chlorela pomáha telu čistiť sa, presne ako tento horský vzduch, ktorý tu máme. Takže Marička, nasyp nám z tej chlorely. Dávaj het. Lentilky. Zelené. Áno, Zelené. ďakujem. To neviem, či neveľa som ti dala. Nie, Nie. zeleného nikdy nie je dosť. Tak, áno. Hory čistia hlavu. Chlorela čistí Telo! telo. Tak, na zdravie. Na zdravie. A ideme dole. Máme 7 kilometrov ešte pred sebou. Ahojte. Ahojte.